A blížime sa do finále. Našou poslednou dvojicou budú zástupkynie z univerzít, a to konkrétne pani Katka Soroková z Lekárskej fakulty Univerzity Komenského a z Vysokej školy muzických umení Zdenka Pašutová. Dobrý deň, dámy. Ahoj, Zdenka. Ahoj, Katka. Ahoj. Prajem. Ahoj. Pozdravujem vás. Tak ja začnem Katkou, keďže vy ste ako prvá škola a fakulta realizovali online štátnice. Bolo to na videách, počuli sme o tom v správach. Tak skús nám priblížiť z technického pohľadu, ako to prebiehalo, aké boli výsledky, ako na to reagovali študenti. Tak dobrý deň prajem všetkým na celé Slovensko. U nás ako prvá škola sme sa museli veľmi rýchlo rozhodnúť vzhľadom na epidemiologickú situáciu. Nám by sa bolo stalo, že keby sa táto situácia zhoršila, tak už by sme nemohli v podstate vyskúšať našich študentov, pretože lekári, ktorí zabezpečujú toto skúšanie, by boli plne využití v nemocnici a museli by sa venovať pacientom. Čiže v priebehu 2 týždňov sme museli z ničoho, dá sa povedať, pripraviť online štátnice, zrealizovať ich a začať skúšať študentov. Takže veľmi rýchlo sme si museli pripraviť scenár celého skúšania, akúsi logistiku, jednak pre skúšobné komisie a jednak aj pre študentov, aby vedeli, ako to celé bude prebiehať. Museli sme my ako IT tím pripraviť, vytipovať miestnosti, vytipovať techniku, ktorú tam dáme, aby sme vedeli zabezpečiť takéto online skúšanie. Čiže našli sme krásnych 9 miestností, pripravili sme počítače, ktoré sme posťahovali z nevyužitých počítačových miestností, trošku sme ich zrýchlili, upgradeli. Čiže skúšanie zabezpečoval bežný all-in-one počítač, ktorý už je vybavený aj nejakou kamerou, mikrofónmi, reproduktormi alebo nejaký výkonnejší notebook, ktorý sme stiahli. Ďalej v miestnosti bol dataprojektor, aby celá komisia, ktorá v miestnosti sedela, mohla vlastne sledovať tých skúšaných študentov veľmi pohodlne na plátne. A mali sme tam aj konferenčné všesmerové mikrofóny, tak aby vlastne, keďže komisia musela byť rozsadená, od seba musela dodržiavať ten sociálny dištanc od seba, aby dobre študenti vlastne počuli, čo sa vlastne ich skúšajúci pýtajú. Vlastne aj na obrázkoch môžete vidieť ilustračné obrázky vlastne z tých našich štátnicových komisí. Študenti takisto dostali návody, boli skúšaní po jednom, po dvoch, to bolo na zvážení danej komisie, tí boli vlastne doma, skúšali sme zahraničných, skúšali sme aj slovenských študentov, pri tých zahraničných sme v podstate nemali vôbec inú možnosť skúšania, pretože tí sa nevedeli žiadnym spôsobom cez hranicu dostať na Slovensko, aby boli vyskúšaní prezenčne. Celé skúšanie teda bežalo cez MS Teams, cez meeting naplánovaný a zriadený. Nemali sme vôbec žiadne problémy, v podstate skúšame od 6. apríla stále. Skúšame aj doteraz, aj budeme ešte do konca júna v takých turnusoch. V priebehu napríklad od pondelka do dneška každý deň okolo 100 študentov ukončilo v podstate štátnice, pretože máme teraz taký veľmi silný týždeň a každý deň beží 9 komisí súčasne v tých 9 miestnostiach. Pedagógovia sa práve že vyjadrili, že mali veľké obavy z toho, že ich bude technika vyrušovať, že to nebude fungovať, že bude padať spojenie a študenti sa nebudú vedieť pripojiť. Ale nakoniec vyšli za mňou a hovorili, že technika vôbec nie, že oni sa krásne mohli sústrediť na ten obsah, ktorý skúšajú a že technika absolútne nebola žiadnym rušivým faktorom tohto vlastne štátnicového dôležitého záverečného skúšania. Katka, vieš si predstaviť, že by tie online štátnice niekedy v budúcnosti prebiehali, akože, už som sa to pýtala aj na tie prijímačky, že či by aj tie štátnice mohli nejakým spôsobom byť, že z východu Slovenska, kto študuje v Bratislave, nemusí sa presúvať, môže ich robiť z pohľad domova. Uvažuje sa o niečom takom v budúcnosti?
toto boli presne tie pozitívne ohlasy od študentov, že mali ďaleko menší stres, nemuseli riešiť nejaké cestovanie do Bratislavy, vedeli pekne z domáceho prostredia bez stresu pripraviť sa, odpovedať a tak ďalej. U nás je to ale trošičku komplikovanejšie, pretože tá skúška nepozostáva len z takéhoto preverovania teoretických vedomostí, ale tí študenti musia preukázať aj nejaké praktické zručnosti v tých nemocniciach pri reálnych pacientoch a tak ďalej. Niektorí to absolvovali v skoršom termíne, ale napríklad tých, ktorých skúšame teraz v júni, už túto možnosť nemali a tí pedagógovia sa trošku vyjadrili, že tam chýba práve tá interakcia naozaj s reálnym pacientom a potom tie vedomosti nie sú až také, ako to mali tie predchádzajúce turnusy, ktorí reálnych pacientov zažili, hej, v tej poslednej fáze pred tými štátnicami. Čiže ja si myslím, že taká tá kombinácia aj toho prezenčného v tých nemocniciach pri pacientoch, aj teda takéhoto online skúšania už len tých teoretických vedomostí, to by bol ten správny mix, ktorým by sme sa mali uberať. Ďakujem veľmi pekne, Katka. Teraz prejdeme k tebe, Zdenka, pretože keď Katka rozprávala o praktických zručnostiach práve lekári a podobne, tak umelecké školy a Vysoká škola muzických umení, čo je vysoko praktické, tak to sme si viacerí asi nevedeli predstaviť naozaj, že ako učiť spev, ako učiť hudobný nástroj, ako učiť divadlo. Skús sa podeliť ty, je možné vôbec a dá sa to učiť umelecké predmety online, na diaľku? No, pri takom spätnom zhodnotení vecí, na ktoré si sa ma pýtala pri príprave, že čo je najväčší nezmysel v rámci používania a budúcnosti Microsoftu, tak je práve výučba praktických umeleckých predmetov. Divadlo a hudba sú tzv. Performatívne umenia, ktoré sa dejú tu a teraz a sú založené na dialogu. Takže to jednoducho online nefunguje. Druhé, čo však treba povedať, žiadna vysoká škola neexistuje bez teórie alebo bez aplikovaného výskumu. A vlastne tým pádom tie teoretické predmety u nás bežia a je často problém práve s organizáciou výučby. A tu sa Microsoft ukázal ako vynikajúci nástroj. Vlastne len čo začala karanténa, ktorá teda vypukla u nás hneď naplno, pretože však viete medializovaný prípad, že jedna pani práve z kostýmovej tvorby, kostýmerka z Národného divadla, bola v kontakte, boli v Belgicku na zájazde, čiže u nás na škole sme len čakali, kedy to prepukne, pretože sme škola komunitná a sme neustále v kontakte. A tu sa ukázalo, že len čo sa zatvorili vysoké školy, tak pomerne rýchlo sme nabehli na tú príležitosť, že musíme udržať tú školu v chode. Ja sa musím priznať, že som aj školila takto na diaľku konzervatórium v Bratislave, rovnako aj VŠMU a tam boli také naozaj otázky, ktoré som nikdy absolútne neriešila. Napríklad, že v Microsoft Teams je potrebné, aby tento človečik bol v ľavom hornom rohu, pretože hrá takú postavu, v pravom hornom rohu má byť úplne niekto iný a v pravom dolnom rohu má byť zase niekto iný a navzájom majú komunikovať. Je toto nejaká náhrada možno na nejaký tréning, skúšky pred divadelným vystúpením? Dá sa to takto? No, tá predpríprava, Microsoft je výborný na tú predprípravu, pretože cez neho vieme vykomunikovať napríklad úpravu inscenačného textu, vieme vykomunikovať preklad, úpravu textov na prednes a potom vieme odkontrolovať študentov aspoň čiastočne, ako sa pripravili. Problém však je, že herectvo pracuje vlastne s emocionálnou pamäťou a tu online neprenesieš. Tam je ten problém, že vlastne tá bežná akcia a reakcia, darmo mne študent pošle prednes alebo teda kolegovi, ktorý ho opripomienkuje. Pretože kým sa toto stane, tak ten študent už dávno zabudne, aký mal pocit. Ale čo sa týka tej textovej, papierovej prípravy, toho výberu textu, toho dialógu, ako keby pedagoga so študentom o myšlienkach, pocitoch, tá predpríprava funguje výborne.
Ja som tam videla aj komentár od pani Evky Banči, to je manželka nášho kolegu, kde ona dala ako inšpiráciu, že robili už záverečné ročníkové skúšky z nástroja. A teraz poprosím režiu, aby mi dali ten komentár, ktorý tam máme. Čiže na VŠMU sme už realizovali aj záverečné ročníkové koncerty, konkrétne spevácké u vás na VŠMU. Takže veľmi sa z toho tešíme, že máme tu aj takéto príklady. Mali sme tam ešte otázku celkovo. Ako vidíte digitálne zručnosti študentov? Boli pripravení na takéto vzdelávanie? Čo by sa malo zmeniť v príprave nielen vysokoškolských študentov? Tak skús, Denka, ty za umeleckých študentov. No, ja by som možno začala pedagógmi, lebo študenti boli ďaleko lepšie pripravení ako tí pedagógovia. A tu sa práve ukázali tie rezervy, že nie sme zvyknutí v našej praxi využívať online prostredie. V podstate tá umelecká sféra je naozaj silno osobná a silno komunitná. A ja som úplne alibisticky v úvode prechodu na online výučbu nechala na študentov, že milí študenti, vytvorte niekde platformu a budeme pokračovať. Študenti vytvorili a ja som medzi tým intenzívne pracovala na tom, aby som našla vhodný nástroj, ktorý viem využiť a ktorý mi poskytne ako keby poriadok, pretože pracujem na teoretickej katedre, prednášam aj pre umelecké katedry a viac menej učím okolo 70 študentov. A vlastne tých 70 študentov z rôznych odborov treba mať uprataných, aby človek prežil. Čiže na toto ten Microsoft vlastne ponúka úplne výborné nástroje. Ďakujem. Katka, ako sú na tom naši budúci lekári, študenti medicíny? Sú digitálne zruční? Ja si myslím, že tá situácia je presne taká rovnaká, ako hovorila pani Pašutová na VŠMU. Študenti predbiehajú učiteľov, hej, oni bežne z tých aplikácií, ktoré majú na mobile, četovacie aplikácie, vlastne telefonovacie aplikácie. Oni si tie meetingy robia dennodenne so svojimi kolegami. Práve učitelia sa museli naučiť vlastne využívať takéto technológie. Bežne ich nepoužívali ani na komunikáciu so svojimi priateľmi, takže museli sa to naučiť, aby takto vedeli učiť vlastne svojich študentov. A Katka, je tu ešte jedna, taká možno trefná, že nechceli by ste vyškoliť aj učiteľov na univerzitách, aby prekonali bariéry a konzervativizmus, čo je na univerzitách? No, my sme ich v podstate začali školiť. My sme zavreli školu 5.3. o 12.00 na obed a 17.3. už mali všetci učitelia komplet konta v Office 365, tak aby mohli začať používať vlastne Microsoft Teams, Formsy a ďalšie proste nástroje z toho balíka Office 365. No a v podstate zvyšok marca, celý apríl, my sme veľmi intenzívne IT oddelenie, snaď každý člen pracoval nejakých 16 hodín denne na tom, že komunikoval s pedagógmi, pripravovali sme im výučbové materiály, pomáhali sme im zakladať týmy, pomáhali sme im tvoriť takýto digitálny obsah, videoprednášky, nahrávať. Veľmi veľa pedagógov naozaj prejavilo záujem, že sa to chcú naučiť a že im to zjednodušuje vlastne ich prácu, keď budú používať aj takéto nástroje. Verím, že ešte aj tých zopár, ktorí ostalo takých skálnych prívržencov tej prezenčnej výučby, tej klasickej výučby, že sa nejak inšpirujú aj tí a že v podstate začlenia do svojho bežného pedagogického procesu aj tieto novšie technológie. Sme na najlepšej ceste v podstate z nuly. Sme vyštartovali na stovku v priebehu mesiaca. A nech nám tá stovka zostane. Ďakujem vám obom dámy za vaše vstupy a zdieľanie pohľady na vzdelávanie online univerzít. Takže prajem vám ešte pekný deň. Ďakujeme. Pekný deň. Thank you.